Žiaľ, Bohu, sme to sľúbili, to je pravda. No. A sľuby sa majú splniť. Prosím vás, priatelia, berte to ako čistú recesiu. Nevyvodzujte žiadne závery. Prečo? My sme Uvidíš prečo za chvíľku. Ja som dnes ráno zložil text, keďže som zistil, že musíme robiť stávku. Myslím, ho prečítam. Daj beat. Ešte si to skontroluj. Tak ideme na to? Daj. Moment. Priatelia, ja som nikdy nerepoval, nikdy som to nepotreboval. Všetko, čo som kedy chcel, bolo spievať. Tak to tu nebudem zahmlievať. Chcel som vás len pozdraviť. A ty máš takú dobrú rič. Zuzana Smatanová, Peter Tmorík. Ďakujeme. Plynie z toho ponaučenie, že je lepšie vyhrať ako prehrať, potom musíte takto spievať.